Priatelia, ja vás zdravím. Nachádzame sa stále v mojom rodnom meste, tentokrát sme prešli do bratislavského downtownu a to pod budovy Zahy Hadid Skyparku, aby sme navštívili dnes Bianku Rumanovú s jej priateľom Filipom Jovinečkom. Nezostáva mi nič iné, iba zazvoniť a zistiť, či si niečo pre mňa prichystali. Jednak akože myslím alkohol, potom myslím jedlo samozrejme. A či majú dobrú náladu a ako vyzerá ich byt, OK? Dvere sa otvorili same, Kuby. To je asi signál. Priatelia. Čau, ahoj, vítaj. Je mi cťou a potešením, že vás spoznám v prvom rade. Teším ma. Čajmo. Čau, Bianka, ahoj. Filip Jovinečko, jak si povedal? Jak som povedal Jovinečko, presne tak. Vyzúvam sa, nevyzúvam sa u vás na návšteve? Ako chceš, ako je libo. Wow, toto je super, toto mi ešte žiadny hostiteľ nepovedal. Prvé, čo ma zaujíma je, odkedy tu bývate? 2 mesiace? V tomto byte, hej. Predtým ste bývali v inom byte v Skyparku? Ja som bývala, hej, v dvojizbáku. Nevadíte, že označujem lokalitu, kde sa nachádzame? Nie, vôbec nie, tak a ja som to už uverejnila, hej, na Instagrame. A ja som to aj dole spomenul, čiže asi je to všetkým jasné, kde sa nachádzame. No zoberte ma ďalej, nebudeme stať v chodbe. Nech sa páči, napríklad pracovňa. Označili by ste samých seba ako dobrých hostiteľov? Ja to sa ešte neviem posúdiť, lebo som tu fakt chvíľu. Ja podľa mňa vôbec ne. Akože však neviem mena, takže ja môžem vedieť, že či chce kávu alebo čaj. No, akože určite sa vás niečím ponúkneme. No, na to sa najviac teším, k tomu sa tiež dostaneme. A teda prejdeme do pracovne. Koho je to do pracovne? Viac menej Filipová, ale no hej, viac menej Filipová. Áno. Hej, akože tuto si šerujeme notebooky, každý má jeden, hej, takže riešime si svoje. Toto je samozrejme označenie. Je to Product placement. No. Dobre, zoberte ma niekam ďalej. Tak je to váš byt, ja som tu tiež ešte nebol. Nech sa páči. Spálňa? Zo spálne máte rovnaký výhľad. Toto je akože veľmi dispozične pekne riešené vlastne, že vy máte z každého miesta bytu podobný výhľad a krásny výhľad. Áno, je to ja perfektné, som je to perfektné. Ja som spokojná. Akože to trochu stávajú teraz. To sú jediné rastlinky, ktoré som zatiaľ u vás inak videl. No počkaj, ešte. Dobre, tam dobre. Je rastlinka. Nekriudím vám. Tam sú veľké rastlinky a nevšimol si aj v pracovni máme. Áno? Áno. Tak tu som prehliadol, to sa ospravedlňuje moja chyba. A čo sa nachádza v skriniach, opäť sa opýtam. Lebo máte ten byť strašne taký zavretý v skrini, vieš, že ja musíte obrátiť sa na zemi. A nemám to pekne uložené, ale teda oblečenie. Lebo tak ja som akože veľký módny fanúšik, to znamená, že ja. Tak ti ukážem tú skriňu tam vpredu, to ťa môžu bude zaujímať viac. No dobre, dobre, tak dostaneme sa k tej skrini. Toto tam budú zaujímavejšie veci, tu sú len také, ja neviem, ešte paplony, podobne, kryty na telefón, tu mám povešané šaty letné, podľa farieb zoredené. Počujem, všimnúť? Ale počujem, akože mňa zarazilo je to, že máš toľkoto krytov na telefón, to som u nikoho nikdy v živote nevidel. Ja sa podľa outfitov si mením kryt na telefón, ja som psycho trošku. To je brutálske. Ako si ma už teda upovedomila predtým, tak máš tu toho dosť zaujímavého. Napríklad akože toto je pre mňa jedna krásna balenciaga robota. Nosíš to panočka, nosím jasné. Hej. Úžasná. Najobľúbenejšie z týchto tašiek, ktoré tu vidíme? Ešte nevybalené v dvoch Vuitton taškách. Ale nie, aj táto. Áno? Mm-hmm, táto je jedna z takých mojich favorite kúskov. Ktorá bola taká prvá z tých drahších? Není drahá, lebo je vintage a toto je Dior Saddleback. Saddleback, roku, jasné. Neviem koľkatého, ale teraz už sú úplne iné a toto je vintage. Ale táto je veľmi pekná. Ďakujem, to už. Dobre, a čo sa týka topánok, tak akože mňa zaujíma asi najviac toto silueta, lebo toto je brutálne. Toto sú také 60. roky, hej, tie oblé tvary, to je úplne vieme, geniálne. Vieme, koľko centimetrov má tento podpätok? Ja typujem tak 15. 15, hej? Hej, typujem 15. A ešte na váhu, vek a výšku by sa žene nemalo pýtať, avšak koľko meriaš? 165. 165, to znamená, že v týchto topankách máš pekných 180 cm. Je tu ešte niečo v rámci tej mody zaujímavé, čo by si mi ukázala? Môžem otvoriť druhú skriňu? Mohla by si. Dobre, mám tu veľmi peknú bundu. Takúto zaujímavú. Z jednej strany kozmonaut, hej, a z druhej strany hnedá. All Bendy. Over, jak si povedala, presne. Áno, all over print. A nosieš ju? Mala si ju na sebe? Áno, mala som ju viackrát, mám veľmi rada túto bundu, je taká oversize. No
Dobre, nachádzame sa v kuchyni / obývačke. Začneme to kuchyňou. Zaujímavá ma, varíte niekto? Ja zvyknem občas, ale mám teda krabičkovú stravu a tým, že Filip má vlastne fasting a ešte aj keto, tak on je dosť nenáročný, čo dobre, sa tohto dobre, týka. Dobre, ja som možno že fakt dementný, ale čo znamená, že máš fasting a keto, lebo ja teraz akože všetky tie diety a všetky tie stravovacie návyky nemám post. Úplne naštudované. Hej, počúvaj ma, normálne, že hladovka, to je, buď je, že raz do dňa, alebo je, že napríklad, že jeden deň ješ, druhý deň neješ, ja to mám vyslovene tak, že jem hlavne raz do dňa. Večer po tréningu si dám, ale nedám si, že cestoviny, rýžu alebo nejaký chleba, ale dám si zeleninu s mesom, že to je hlavné vajcia a syry. Hej. Že toto je všetko, čo viem, že proste vynechám sacharidy a ne... To znamená, že vy keď idete do reštaurácie, tak kde chodíte jesť? Ale takto, keď ideme do reštaurácie, tak zvykne opusím si... Opustím sa, jasné. Nič mi to nespraví, ale akože snažím sa gro toho jedla. A však vyzerá, že máš dobrý metabolizmus, bratom, ne? Ide, ale tak je to aj kvôli tomu, že cvičím a fakt, že jem raz za deň väčšinou, takže to je... Toto je normálne, takto by to mal vyzerať na návšteve. Nech sa ti páči. Ďakujem krásne. Ešte kávička. Má jednojité preso, dvojité preso, aké si prosíš? Jednojité mi bude stačiť, už som mal dneska dosť kávy. Počúvajte, vy ste sa mali donesli niečo, čo sa týka nábytku na tento byt? Alebo všetko minimum, tu bolo? Minimum. Tieto taburetky. A myslím, akože ono to bolo zariadené. Všetko tu bolo, sedačka, koberce, skrine, stôl. Iba deko. Ale aby si si mohla k nám plnohodnotne sadnúť, tak sa presúvame teda k ďalšiemu sedeniu. Jasné. Ja si zoberiem svoje veci. Okay. Ja ti dám takýto potácnik. Áno, ďakujem. Páči sa ti. Ten je veľmi elegantný. To mám využiť na obidve tieto veci. Áno, tak. Nech sa páči. Sledujete niekedy ľudí z tohto okna v druhej veži, že čo robia? Pretože máte celkom pekný výhľad na to, aha, a dúfam, že oni nesledujú nás. A čo to závisí, takže stále sa to dá fungovať. Hej, lebo sa raz objavilo také video na Instagrame, že niekto niekoho natočil z jednej veži do druhej a... Kto tam nakladal a všade to bolo. A my všade to bolo výrame. Nečo to navdalo, že neboli sme to iné. Priatelia, poďme si pozrieť tento výhľad teda aj z balkónu. Teraz vás prevádzam ja vašim bytom, nevy mňa. Úplný realiťak si dneska. Dneska, hej, cítim sa tak aj inak. Tak čo hovoríte na výhľad? Čo povedz hovoríš ty? Povedz ty. Výhľad máte naozaj nádherný. Máte také momenty, keď naozaj iba sedíte na balkóne a pozeráte sa z neho? Ja sa na to teším v lete, keď tu budem večer sedieť a všetko je vysvietené krásne. A vtedy je to fakt, že ja úžasné. Ja sem nechodím vôbec. Vieš čo, ja sem chodím one, lámať kokos. Áno, chodí sem lámať kokos. Čo, keď hovoríš o ďalších videách, tak ty ako pravidelne točíš teraz? Každý deň. Každý deň? Každý deň točím už dva roky. Tak nám nedonesieš si prosím ťa aspoň pre mňa pár rokňu. Chceš pár rokňu? No. Dobre. Tu čiernu, toho Boba. Musíme to... No však, chceme sa rozprávať. Však áno, my sa budeme. Ja som teda tiež, priznám sa, videl veľkú časť podľa mňa tvojej tvorby. A preto som ťa vyhrateľ na toto. Ako to, ako... Co to má bejt, vole? Ako co to má bejt? To se nevíš ako voče sad, nebo co? Nemiluješ ako jsem, tak prostě já odcházím. Já odcházím, ne, myslím, že ty si jako pobál si věci a možná... To jako, tohle jako zazvaní, vole. Tady si vejnuj šajmimu, prosím. Děkuju, jsi moc hezká. Ďakujem ja vám, že ste ma pohostili, že ste ma privítali. Dokonca aj s otvorenou náručou by som povedal, boli ste veľmi ochotní a milí. A ďakujem, vy nezabudnite do komentáru napísať, kto by mal byť môj ďalší hostiteľ. A verím, že bude aspoň tak dobrý, ako budete tí dvaja. Díky moc. Ako sa to? Tak yes, okay, sir. A ešte Pali, ideme na 11, samozrejme, ne? Keď sme dostali takto dobré recenzie. Takže otvor som dole 11. schode.